Ideme. Dobrý deň, vítam vás pri 7. Hej. časti Let's Playu. A zase je tu opäť Joker a Ivan 91. A Čau. dneska sme dlho rozmýšľali, čo by sme dneska dali. Lebo všetko sme už poukazovali a sme sa rozhodli, že ideme do doly. Tak čau ľudia, Rado dneska s nami nie je, lebo on neviem čo inšie robí. Takže ideme do Warp doly. Si vezmem krompač vám, Warp doly. Tamto je zamknuté, má. Tak niekto sa tu hrá určite s počasím. Tak ideme si dneska, troška ukazujeme dneska doly. Budeme natáčať o doliach, ako sa ťaží, to každý vie. Tak. Ukážem vám potom frankciu, do ktorej sme sa dali, to potom na zvyšné 2 minútky. Takže tak. Sme radi za v 5. časti. Ivo, nájdeme si nejakú jamu a pôjdeme hej do nej. OK. Už som našiel. PTPA. Dobre, čo? Tak môžeme. Takže zvyšné 2 minútky pôjdeme do frakcie sa pozrieť. Čo? Myslel, že nejakú jamu, kde niekto spadol, vieš? Že tam nejako... minulé. Dobre, čiže to sa nám... Poď dole, počkaj, idem hľadať a potom pod TPA, hej. Dobre. Ale za chvíľku ideme, vieš, že? Do frakcie ukázať, v akej sme dobrej frakcii. Ďakujeme v 5. časti za 1 like. Dúfam, že sa to bude zlepšovať. Prajem príjemné veľkonočné sviatky s Jokerom. Takže, Joker, chcem sa ťa niečo spýtať, vypni si zvuk. Lebo ťa potom zle počuť, tak si vypni zvuk. Dobre. Tak, Joker je poslušný, náhoda. Myslím, že som tu jamu asi našiel. Počkaj, nechod TPA, keď sa tam dostanem. Našiel som nejakú veľkú jamu. Veľká jama. Au. Našiel som jamu. Čakaj, aspoň si poťažím. Potom sa potni. Ďakujeme za všetky tie zhliadnutia. Ešte moc hlboko. Po TPA rýchlo. Vyčkaj. Dobre, vyčkám. A troška hlasnejšie hovor. Kamo, rýchlo TPA! Rýchlo, makaj! Mitko TPA, puta. Pozeraj. A poď sem za mnou. Fúha, to beriem. Čo nechcem? Nejakú jamu, vieš, že pôjdeme na koniec do... Veď toto je jama, vieš aká? Kde si? Tak, troška sme poťažili. Bude to také 5-6 minútové toto video, lebo sa... Raďte nám, prosím vás, čo máme robiť. Ježi, nevidno tu. Pod na FHome ukážeme im frankciu. Takže toto je FHome. Čestky sa vám dajú otvoriť, môžete si zobrať. Tu máte rezne, meč, neviem čo to je za kocka. Dole. Tu je výťah, enchantovňa, lúk. Keď skočíte na toto, vám to pridá level, vidíte. Tu máte brnko. Takže, takto sa ide dole. Kde si, Joker? Preč? Tak poď sem. No, tam. Potom ukazujem na tú frankciu. Tak, sú tu takéto domčeky. Je to moc pekná frankcia, volá sa Mojang. Keď chodíte, ak si pozeráte na servery a chodíte na tento server, tak prosím, spomente nás v čete, že kto vás tu doviedol. Takže takto to vyzerá nejako. Tu sú takto domčeky. Mojang sa tu vítej u Mojangu. Dobre, teraz si ideme pozrieť hore.
Poďte po A, lebo za chvíľku budeme ako keby končiť. Je to dosť také kratšie, ale chcem vám to iba ukázať, potom niečo na ďalšiu časť už vymyslíme, proste. Toto sme nestavali my, je to práca toho, kto to robil. My sme sa tu len prisťahovali, nie sme nič, moderátori Frankcie nič. Počkaj chvíľočku, musím výjsť. Aj. Počkaj, len musím výjsť. Takže tak. Tak, a sme tu. Takže dneska je to bez rada, som už vravel, že on natáča niečo. Aha, čo tam je, to chcem. Kde si ty? Tu. Nevidno ťa. Čakaj. Ja horím! Nie! Zlaté jabko! Pomôž ma, zachraň ma! Dobre, som taký šťastný. Prečo? Ja neviem, čo tam bolo. Bola tam taká. Dobre, takže Frankciu sme ukázali. Možno si v tejto Frankcii postavíme chatku, aby sme vás pobavili a teraz sa poďme rozlúčiť vedľa mňa. Poď vedľa mňa, učíme sa. A učí sa s vami Ivan 91 z Jokera. Čaute. Dovidenia.